Spomínate si na to, keď ste ako deti sedeli za stolom s nožničkami, lepidlom aj s nožičkami a vystrihovankou z časopisu. Tomáš si evidentne spomína, lebo keď vidím tie iskričky v očiach pri tých modeloch. Lebo ja som mal neskutočne šikovného kamaráta, ktorý robil úžasné papierové modely a ja keď som sa do toho pustil, tak to nešlo. Obe ruky ľavé som mal v tomto prípade. No a toto už je náročné. Obdivujem, pretože chce to určite, že manuálnu zdatnosť, chce to precíznosť, trpezlivosť a schopnosť vedieť pekne strihať, lepiť a tak ďalej a nezlepiť sám seba. My vítame v tomto momente medzi nami Františeka Kováčika a Petra Formelu, ktorí sa takémuto niečomu venujú, predpokladám, už roky. Že to nie je niečo, na čo prišli pred pár mesiacmi, ale neviem, Peter sa teraz tak pozrel, že možno aj áno, tak sa obávam tej odpovede. Ako dlho sa pani tomu venujete? Ja som mal veľmi dlhú pauzu, odkedy som bol teda mladý tínedžer, vtedy to prestalo škola, iné záujmy, tanec a podobne a vrátil som sa pred 5-6 rokmi. V podstate naša spolupráca je nejaké 4 roky. František, vaša cesta k takýmto mini papierovým modelom? V podstate mňa k tomu priviedol otec, venujem sa tomu nejakých 40 rokov, týmto malým modelom nejakých 20 rokov. Ako to pokročilo? Teraz vy viete povedať, že ako sa to zmenilo? Spred 40 rokov tie modely a keď sa pozrieme na tie modely, ktoré sú dnes, že je tam prítomná nejaká zmena? Je tam obrovský progres, pretože keď sa pozrieme na to, ako boli tie modely v podstate v takejto veľkosti sa ani nevyrábali. Boli v podstate 1:24, 1:32, čo je asi takýto veľký model. Zhruba počet súčiastok bol rovnaký. A teraz sa to zmenšilo a dokonca tieto modely niektoré majú viac ako 100 súčiastok. Niektoré sú robené aj s interiérom, tie tu momentálne nemáme. Je tam aj model motora, funkčné natáčanie, náprava a podobne. Takže to detailnejšie a detailnejšie. Ako sa to potom lepí naozaj, aby sa človek neulepil? Čo používate, pinzetu, alebo ako to vyzerá? Pri tých úplne maličkých súčiastkách, lebo keď sa človek na to pozrie a teraz ste spomenuli, že aj 100 súčiastok to môže mať, ktoré treba dať dokopy? V zásade je to úplne iné, ako to bolo pred 20 rokmi. Čiže už žiadne nožničky, žiadne šidlo z maminkinho šiaceho stroja. V podstate pinzeta je základ, dobré oči je druhá vec a ruky tras, ktorý v podstate teraz mi tu chýba, lebo tá tréma funguje, tak je iný. Toto je zatiaľ ten môj najposlednejší, alebo teda Frankyho najposlednejší, ktorý som mu testoval. Je to Colossus, ktorý v podstate zachránil Notre Dame. Toto je papierový model. To je hasičský papierový model robota. Ježiš, aha. Ja som myslela, že to tam je nejak upevnené. Nie. To teraz nepokazuje. A teraz máme problém, lebo sa mi to bude triať za kamerou. Nie, ukážte. No. To takto ukážem. Čiže teraz vidíte tú veľkosť oproti ruke, aby nebolo vidno tie naše veľké ruky a moderátorky na menšie. Ja som veľmi rád, že ste nedoniesli aj tie vzácne modely úplne detailné, lebo obávam sa, že ako by skončili. Nechytaj to už, daj to prosím ťa. Ale prosím ťa, že je veľmi jemno. Je to precízne zlepené, čiže nie je to také, že by to bolo na každý pád zlomiteľné alebo zničiteľné. Ale radšej to mám v tomto obale, hej, lebo je to vravím zatiaľ, alebo teda každý posledný model je ten najobľúbenejší. Takže... Čiže vy to aj navrhujete, aby sme to správne pochopili, že to nie je o tom, že už niečo dostanete hotové a potom to lepíte, ale vy to aj navrhujete a potom máte takto testovačov, hej, že ktorí to otestujú. My sa tak vzájomne hecujeme, že počúvaj, videl som toto, nenakreslíš to? OK, tak ideme do toho. Musíme si zohnať nejaké podklady, komunikovať s výrobcom, komunikovať možno s majiteľom aktuálne tých vozidiel. Veľakrát vlastne píšeme na hasičský zbor, aby sme si mohli nafotiť to vozidlo v reále. Nafotíme, keď máme aspoň dostatok tých podkladov, začneme to kresliť. Kreslenie trvá niekedy deň, niekedy trvá týždeň. Podľa náročnosti, niekedy sa zasekneme. Jeden model, ktorý tu momentálne nevidím, nám trval 2 mesiace. 2 mesiace a 7 skúšobných lepení. Lebo v podstate tam ani jedna hrana nebola rovná, nebol ani jeden pravý uhol, čiže vlastne tie zalomenia boli rôzne. Tedy vlastne aj ja testujem trpezlivosť testerov. No a potom to testovanie tiež koľko trvá? Trvá zhruba týždeň. Tie jednoduchšie modely, to sú tie 4 dní. Týždeň to je zložitejšie, ako vravím toho Tritona, toho sme testovali 2 mesiace. Naozaj ani jeden pravý uhol a úžasné lepenie. Vždycky sa musíme nejakým spôsobom, ako hovoril, hecovať a ja sa vždycky bojím, že či ma náhodou nezabije, že akože čo zase vymýšľame. Ale teraz slušne skúsme vysvetliť, ako to vyzerá, keď takémuto modelárovi dôjde trpezlivosť. Že lepíte to, robíte, strihate a nevychádza to.
No. Ani za toho čerta to nejde. Ako myslíš tak, že či to roztrieskajú, Áno, rituálne alebo či spália, nadávajú, alebo to čo? letí von oknom, veď hej, čo by presne. nemalo a tak ďalej. No, myslím si, že ja nadávam pri kreslení, keď to nevychádza, že ako to zase je možné, že to tam nesedí, veď malo by to tam sedieť. A väčšinou kreslím po nociach, takže musím byť potichý, aby som nezobudil rodinu. No a Peťa je to zase trošku iné. No, ja to beriem viac ako tú psychohygienu. Čiže naozaj to ukľudnenie pri tom prináša aj to, že keď sa to nepodarí, ideme nájsť nové riešenie, dáme nový nápad. Ak sa to dá nejakým spôsobom odstrániť ešte bez toho, aby musel do toho siahnuť v kreslení, tak je to oveľa jednoduchšie, že viem povedať, tuto posuň o milimetrík, tuto posuň tuto dokresli, tak to vieme ešte doriešiť. A nestalo sa zatiaľ, že by nejaké modely skončili v krbe. Nejaké neúspešné, ktoré boli len také merzy procesy, tak tie bohužiaľ zber papiera navštívili, ale všetky sa podarilo úspešne dotiahnuť. Chlapi, ale viete, že psychohygiena sú aj také druhy, ktoré nespravia človeku ešte väčšie nervy, lebo to je ako, že poďme zlepiť našu rodinu dohromady a poďme si zahrať človeče, nehnevaj sa, hej, no ako to dopadne, vždy sa pohádajú, hej. Tuto končí vždycky bez fyzického násilia. No, to by sme sa mohli opýtať niektorých tých modelov, ale ktorý je taký pre vás najunikátnejší, možno taký, ktorý si najviac vážite, ja neviem, či už tým, že bola to naozaj výzva dať to dokopy, alebo to má pre vás nejakú skutočnú takú hodnotu inú, o ktorej my možno ani netušíme. František, u vás je to čo? Nie, je to asi ten prvý, ten hasičský model. Je to aj tu? Áno, áno. Tento tu. Áno, dobre. Ja to nechytám pre istotu, lebo už som to hovoril. Prečo? Prečo je to také V zase podstate s týmto modelom, respektíve s jeho návrhom som súťažil v jednej nemenovanej fabrike, ktorá vlastne vyhlásila súťaž o navrhnutie vozidla. Aha. A doslova ako amatér som vyhral vlastne prvé miesto. Gratulujeme. A čo pre Petra, ktorý je najvzácnejší kúsok? Ja som povedal už, že každý ten posledný zlepený, ono, je to aj o tom súboji toho zlepiteľného s tým krásnym, že či ešte tá mierka neškodí tej predlohe, či není tam už nejak zasiahnuté do tej reálnosti. Našťastie Franky tie svoje modely robí v tej reálnosti dosť detailne a vtedy ako narážame na to, že či je to naozaj zlepiteľné. A naozaj ten posledný, ten robotík, tak to je fakt hranica, ktorú som si zase ja ďalej posunul. Prezrate nám ešte, že či o takéto niečo majú záujem aj mládežníci a či má šancu takéto niečo zaujať aj decká, aj mladých ľudí? Tým, že vlastne tie modely umiestňujeme na sociálne siete, tak ten záujem je veľký. V podstate máme modelárov od Japonska po Kanadu, od Islandu po Južnú Ameriku. Takže A vekové rozhranie? v podstate od tých 10 rokov, možno aj mladších, u tých jednoduchších modelov, ktoré sú vlastne z 3 dielov, ktoré sú krabičkové, lebo robíme aj tie, aby tí začínajúci modelári vlastne sa toho chytili, až po nejakých 75 rokov, čo je asi najstaršie modely. Páni, ďakujeme, že ste nám prišli sa nielen pochváliť, ale aj predstaviť, že ako to všetko vzniká a že čomu sa vlastne venujete.